Dobrý deň, vítajte pri dnešnom dieli Wondercastu. Mojím hosťom bude doktor Milan Mušo, ktorý je molekulárny biológ spoločnosti Benemeat. Tá sa zaoberá vývojom a výskumom bunečných línií s cieľom vytvoriť kultivované mäso, ktoré bude neskôr dostupné aj pre spotrebiteľov. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, čo to vlastne v praxi znamená a ako to bude vyzerať. Mojím dnešným hosťom vo Wondercaste je doktor Milan Mušo, molekulárny biológ spoločnosti Benemeat. Vítajte. Vy sa zaoberáte alebo zameriavate na vývoj a testovanie našich bunečných línií s cieľom optimalizovať vlastnosti potrebné pre produkciu výživného a cenovo dostupného kultivovaného mäsa a zároveň pomáhate zavádzať nové testy pre hodnotenie aktivity našich rastových faktorov. Hovorím to správne? Je to tak, áno. Povedzte nám viac o tom kultivovanom mäse. Čo to vlastne je? Akým spôsobom vlastne vzniká? Kultivované mäso je vlastne normálne mäso, akurát miesto klasickým spôsobom používame biotechnologické metódy k jeho výrobe. Počína vlastne z živočíšnych buniek, tak ako normálne mäso, môže byť z kravy, zo sliepky, z prasaťa, čokoľvek chcete. Vlastne izolujeme buňky, ktoré potom za veľmi sterilných a kontrolovaných podmienok necháme rozrásť a vlastne potom ich necháme rozrásť do väčšej škály a adaptujeme ich na rôzne podmienky, vlastne podobné ľudskému telu alebo telu akéhokoľvek organizmu, takže tam máme zahrievané rôzne nádoby vlastne s určitým obsahom plynu, ktorý by sme čakali aj v tom tele a môžeme ich takto rozrastať viac menej ako keby starter u kvásku do veľkej škály, kde ich potom vlastne môžeme centrifugovať, stočiť a izolovať finálny produkt. Samozrejme je tam veľa špecifík ohľadne toho, ako našu líniu naučiť raz takýchto podmienok, že vlastne z jednej tej, povedzme, biopsie, čo môžeme zobrať zo zvieraťa, to je kľudne malý kúštik, centimeter, povedzme, krychlový, ktorý potom môžeme nechať rozrásť do miliónov buniek. Tieto buňky sa nejak líšia, čo sa týče rastu, čo sa týče toho, ako sú schopné rásť bez nejakých tých rastových faktorov, ktoré sú veľmi drahé, samozrejme. Takže my môžeme potom ich takzvané adaptovať na tie podmienky, ktoré potrebujeme, práve čo ste zmiňovala, aby nám rástli aj za lepšiu cenu a za tých podmienok, ktoré máme. Ako dlho vlastne trvá vypestovať z tej jednej bunky celý ten produkt? No je to vlastne v rámci dňov, lebo buňky sú schopné rásť exponenciálnym spôsobom, takže vlastne povedzme, že máme jedno delenie za 24 hodín, možno za 2 dní, niečo také. Ak s týmto rátame, tak vlastne za týždeň, nie že sa nám jedna buňka zase 7 násobí, ale vlastne je to viac ako 100 krát, čo máme z tej jednej buňky, povedzme. Máme 100-násobné množstvo. Takže vlastne, ak si spravíme nejaký, povedzme, zamrazený stok, že sme spokojní s tou líniou, ako rastie, je to všetko kontrolované, sterilné, tak si môžeme zamraziť množstvo tých buniek a potom vlastne máme zdroj, z ktorého pomerne s dobrou opakovateľnosťou sme schopní vždy dosiahnuť toho istého výsledku. No, takže je to naozaj v rámci dní. A viac menej to funguje na základe toho, že my máme vždy, povedzme, menšie nádoby, ktoré potom sú schopné ísť do väčších a tým pádom potom za pár dní sme schopní nasadiť naozaj obrovské nádoby vlastne vo štýlu výroby piva alebo iných potravinárskych produktov a potom vlastne získať z toho kilogramy produktu. No. Iná možnosť je vlastne tzv. Kontinuálna kultivácia, kde my si tie naše buňky necháme rozrásť do naozaj vysokej density, kde sme fakt na tom limite a potom z toho len odoberáme časť a vždycky doplňame časť novým médium. Takže máme akoby konštantný zdroj
tých buniek, ktorý len môžeme nechať rásť kľudne aj mesiac a len doplňame médium a vlastne harvestujeme, získavame produkt. No. Z tej jednej vzorky ste vlastne schopní koľko tých produktov vytvoriť? Alebo je to úplne že neobmedzené množstvo? No, akoby čo sa týče produktov akože množstva, kilogramov povedzme. Podľa mňa je to vlastne neomezené. Takto buňky obecne, keď je vyťahneme z tela, oni majú nejaký limit, kedy vlastne už povedzme zostarnú a nechcú sa deliť. Toto môže byť spojené aj s telomérami, to sú konce chromozómov, ktoré sa vlastne skracujú. Ale my práve tou selekciou, tým, že tam máme milióny tých buniek, sme schopní nastaviť tie podmienky tak, aby nám prežili len tie buňky, ktoré vlastne sa delia najlepšie a netrpia týmto skorým starnutím, povedzme, a majú nejakú teda výhodu, ktorá im umožňuje prežiť ďalej a vlastne sa množiť bez nejakých limitov. Samozrejme testujeme pritom aj karyotypy, takže dívame sa reálne na tie chromozómy, dívame sa na sekvencie, máme skvelý sekvenačný tím, takže do posledného nukleotidu si to kontrolujeme, či sa tam niečo veľmi zlé nedieje a máme na tým teda kontrolu. Ale vždycky je možné sa vrátiť k tým zamrazeným zdrojom, z ktorých vlastne je človek schopný vždy to vypestovať odznova. Ja ešte doplním jednu otázku v tomto smere. Ako ste sa vy ako molekulárny biológ dostal k tomuto typu práce? Že prečo práve to mäso? No ja som to chcel vlastne zmeniť. Ja som robil akoby v biomedicíne, v biomedickom výskume na diabetes, obezite a aj vlastne aj akoby podobným povedzme metabolickým ochorením, ale viac asi hodnotovo som cítil, že je potreba niečo robiť v smere životného prostredia, v smere aj možno tej kvality života tých zvierat. A toto sa mi zdalo ako skvelé riešenie, kde vlastne môžem použiť viac menej presne tie isté schopnosti, ktoré som sa učil a študoval na vlastne úplne iný cieľ. A zároveň áno, presne môžem využiť všetky tieto schopnosti, takže mi to dávalo veľký zmysel, bol som vlastne rád a vlastne som premýšľal, že prečo nás to nenapadlo už skorej, lebo tie technológie sú, akurát sa používajú v inom sektore. Ste vlastne načrtol aj tú otázku tej etickosti celého postupu. Ako to vnímate, čo sa týka treba z tých zvierat, že v akom smere to môže pomôcť odstrániť možno tie veľkochovy, ktoré nie sú veľmi etické a aký je váš pohľad zase na samotnú tú otázku toho pestovania, toho kultivovaného mäsa? Ja si nemyslím, že akože našim cieľom nie je nejak ako teraz odstraňovať veľkochovy alebo vlastne zastaviť tie veci, jak sú, lenže predsa len produkcia mäsa je veľká časť, myslím, že je to nejaké 1,5-2% svetového HDP a rastie to dopyt a vlastne konzumcia mäsa rastie asi 1% ročne. To je obrovské množstvo. A vlastne sme na planéte, ktorá má obmedzené suroviny, obmedzené množstvo zdrojov, takže toto vlastne kultivované mäso podľa našich štúdií je možnosť, ktorá vyprodukuje to mäso z menej plochy, z menej CO2 spotrebou, takže podľa mňa je to dobré riešenie na toto, že vlastne povedzme, keby aj naša továreň eventuálna vyprodukovala tých 10 tún toho produktu denne, tak aj tak budeme potrebovať 1000 alebo viac tovární na aby sa postavilo ročne, len aby sme pokryli ten nárast toho dopytu za ten rok. Takže myslím si, že ak pokryjeme len časť tohto nárastu, tak budeme radi a proste pripravíme ľuďom takú ďalšiu možnosť toho etického, možno aj bezpečnejšieho a udržateľnejšieho zdroju mäsa. A čo sa týka teda kultivovaného mäsa, tak tam vlastne my sme schopní
práve zobrať tú biopsiu bez toho, aby zviera trpelo, bez toho, aby to len cítilo. Takže tam proste nedochádza k žiadnemu trpeniu zvieraťa. Čo sa týka chuti toho samotného produktu, je teda úplne totožné ako klasické mäso, alebo je tam nejaký odklon? Tak ja som skúšal len naše paté, našu paštiku, ktorá mala asi 50% toho produktu. My máme samozrejme aj rôzne produkty. Možno si počula, že vyrábame vlastne mäso, cielime aj na domácich mazlíčkov, ale aj na ľudí. A ja som skúšal teda tú paštiku a vlastne tam som naozaj nemohol poznať žiadny rozdiel. No. Potom sú iné produkty ako masové guličky, kde už máme povedzme 80% toho produktu. Robili sme aj burgery, robili sme aj iné veci, toto som ja sám neskúšal, ale tak čo mi hovorili kolegovia a ostatné, že je to naozaj dobré a nepoznali by rozdiel. No. A čo sa týče tých domácich mazlíčkov, tak tam tiež sme robili vlastne krmné štúdie. Toto normálne vlastne toto pre nás urobila nezávisle jedna univerzita, ktorým sme poslali produkty a oni to porovnávali s nejakým krmivom na základe slepačieho mäsa a vlastne tam nevideli žiadny fyziologický rozdiel tým konkrétne mačkám teraz, lebo mačky sú viac vyberavejšie povedzme, takže sme to skúšali na mačkách a vlastne aj sme ich vážili, čím to chutná, pozerali sa a vlastne nebol tam žiadny rozdiel. Čo sa týka nasadenia toho produktu do už teda finálnym spotrebiteľom, je tam nejaká technologická prekážka, ktorá ešte bráni tomu, aby sa to mohlo uskutočniť? No tak tie najväčšie prekážky, to ste možno dobre naznačila, momentálne je to asi ten regulatórny pohľad rozhodne v Európskej únii, kde sme trošku pomalší s týmto. My sme teda dostali povolenie vlastne predávať, produkovať náš produkt v EÚ pre zvieratá, kde je to trošku ľahšie pre ľudí, ale to trvá veľmi dlho. Myslím si, že to taký nový produkt, že vlastne není na to úplne zhoda. Rozhodne nie medzi členskými krajinami. To je ďalší problém, že my by sme vlastne mali mať voľný trh, ale v realite to tak úplne nie je. A aj tie inštitúcie EFSA, tá European Food Safety Authority, vlastne už pár takýchto firiem sa prihlásilo, akože poslali im tú dokumentáciu ohľadne produktu, všetko, tie testy a tak. Ale tam to trvá asi 18 mesiacov, než človek dostane schválenie a myslím si, že pre ľudí zatiaľ nikto toto povolenie nedostal. Ale dúfame, že sa to zmení, lebo aj v USA, v Singapúre je to ináč. A myslím si, že oni aj vlastne v Spojenom kráľovstve, tam už vlastne tiež ďaleko viac, je tam lepšia komunikácia s tými vlastne štátnymi zložkami. Takže myslím si, že Európska únia bude musieť toto trošku zlepšiť a chce byť stále kompetitívna tiež a my dúfame v to, aj komunikujeme s tými úradmi a vlastne snažíme sa aj toto vyriešiť. No. Ale čo sa ďalej týče, tak akože toto je vlastne asi jediné. Sú tam nejaké iné výzvy, tá škála, zväčšovanie tej škály, aj to znižovanie tej ceny, na čo sme sa dívali, ale to už je vlastne všetko, povedzme, riešiteľné. Čo sa týka tej ceny, ktorú ste načrtli, má spotrebiteľ očakávať, že v prípade teda nasadenia toho produktu na trh bude nejako výrazne zatiaľ vyššia tá cena, keďže samozrejme nie je to komerčne vo veľkých množstvách zatiaľ vyrábaný produkt, alebo tam nejaký veľký cenový rozdiel nebude? No tak toto je asi také špecifikum našej firmy, lebo myslím si, že veľa tých firiem aj vlastne v zahraničí, oni naozaj cieľia na tie lepšie reštaurácie a toto má byť taký akože luxusný produkt a vlastne tam sa to aj zatiaľ naozaj predávalo v nejakých tých myšelinských reštauráciách v zahraničí. Ale ako ten účel tej našej firmy je vlastne vyrábať toto vlastne v tom industriálnom meritku pre veľa ľudí a tým pádom chceme, aby tá cena bola porovnateľná.
možno zo začiatku to bude povedzme porovnateľné nejakému lepšiemu mesu, ale naozaj chceme, aby si to mohli dovoliť normálni ľudia a predávalo sa to v obchodoch, nielen v reštauráciách. Čiže malo by to byť cenovo vlastne dostupné tej širokej verejnosti. Áno, to je náš cieľ. A kedy predpokladáte, že by teda aj s ohľadom na všetky tie procesy a schválenia mohlo byť dostupné? Za akom asi časovom horizonte? Toto bude samozrejme záležať na tej krajine. Myslíme si možno, že to bude skorej práve v zahraničí než v Európskej únii. To je dosť možné. A v Európskej únii to bude záležať na tých reguláciách, ale vlastne my sme pripravení a dúfal by som, že aj ten vlastne produkt pre tie zvieratá veľmi, veľmi skoro. Lebo to už je všetko pripravené aj z regulatórneho hľadiska. Čo sa týka tej samotnej práce s bunečnými líniami, prečo je z vášho pohľadu taká dôležitá? No, tak tie buňky sú vlastne základ celého toho produktu. Buňky sú zároveň veľmi citlivé na zmeny podmienok, zmeny teplot. Takže my musíme naozaj sa uistiť, že sú zdravé, že tam nemáme povedzme žiadne kontaminácie, že tá viabilita je vysoká, my meriame veľa vecí ohľadne tohto. No a v zásade ide aj vlastne o tie adaptácie, že tie buňky tak ako sú vlastne z toho zvieraťa ešte nie sú úplne pripravené, predsa len ten rast v tých nádobách povedzme industriálneho i škály je trošku iný a je tam potreba, aby si oni na to navykli a tam treba naozaj postupovať krok po kroku v každej fázi, analyzovať tie výsledky a prispôsobovať ich takto pomaly. No. Takže naozaj my rozhodne tam využívame tú expertízu tej bunečnej biológie na maximum, by som povedal. No. A čo sa týka nejakej formy investície, je možné nejakým spôsobom investovať do tohto projektu? Alebo aj teda možno z vášho pohľadu, prečo by pre investorov mohlo byť zaujímavé investovať do tohto projektu? No, myslím si, že rozhodne toto kultivované mäso bolo veľmi atraktívne. Teraz tie investície sa trošku znížili, bol taký boom, povedzme, teraz trošku klesli investície, viem, že aj pár veľkých firiem to trošku nezvládlo úplne aj v zahraničí. No každopádne my máme tú výhodu, že máme vlastne jediného silného investora, to je BTL, skupina vlastne pre medické technológie a to nám vlastne umožňuje sústrediť sa naozaj na ten vývoj a možno nám dáva aj tú časovú flexibilitu, že sme boli schopní sa naozaj sústrediť na ten vývoj, netoľko na ten, povedzme, zo začiatku marketing a tak a ochutnávky a tým pádom sme boli schopní vyvinúť tú technológiu tam, kde je. Takže momentálne ako naša konkrétna firma investície nehľadá, ale samozrejme celá tá oblasť toho výskumu priláka veľa investícií. Možno sa spomína aj Leonardo DiCaprio, ktorý dal do toho veľa peňazí do nejakých startupov, alebo aj napríklad v Anglicku máte Bezos Earth Fund, to je vlastne Jeff Bezos, myslím si, že dal do toho, neviem či 1 bilión dolárov ako v rámci budúcich 10 rokov na výskum práve v smere toho kultivovaného mäsa, ktorý by bol teda prístupný ideálne viacerým firmám, aby to bolo viac prístupné. Takže určite zaujímavé, ale my konkrétne tie investície nehľadáme. A ja sa ešte trošku vrátim k tomu životnému prostrediu, keďže teda aj ten podcast máme zameraný týmto smerom. My sme načrtli za tú otázku tej etickej stránky aj teda tých zvierat, ale čo sa týka samotného životného prostredia, dá sa povedať, že takéto mäso je šetrné k životnému prostrediu? Áno, touto otázkou sme sa veľmi zabývali. Vlastne sme na to vybudovali aj štúdiu, ktorú vlastne bola nezávisle vyhodnotená vedcami z ČVUT a dokonca aj z Anglicka
s expertami na tzv. Life cycle analysis alebo analýzu životného cyklu, kde vlastne študujeme, koľko povedzme plochy je potreba na kilogram mäsa a koľko CO2. Myslím, že sa tam vyhodnocuje aj voda, aj ďalšie aspekty a to teraz vyhodnocuje celý ten proces, nielen tú našu výrobu, ale aj výrobu tých povedzme častí, čo do toho vkladáme, lebo to som možno zabudol zmieniť, ale v našom médiu, čo je taká najväčšia výzva, o tom sa môžeme ešte porozprávať, vlastne my tam používame rostlinný produkt, ktorý vlastne dáva tie živiny tým buňkám. Takže tá analýza sa díva na všetko toto a vyhodnocuje to a s porovnaním s takým normálnym kravským mäsom nám to vychádza, že naozaj na tú plochu je potreba možno 40 krát menej plochy na ten kilogram mäsa oproti kravskému a vlastne na CO2 nám to vychádza tak 4 až 20 krát lepšie podľa toho, aký ten chov teda je, lebo tam sa to dosť líši podľa toho, či samozrejme krava je vo farme alebo niekde voľne pustená, takže ale vychádza to veľmi dobre. No. Tam ako cenovo asi to najnáročnejšie, povedzme, že nebola tá energia možno, to podľa aj tohto vychádza celkom dobre, ale skôr je tá cena média, lebo my vlastne využívame, ako začínajúci bod celej tejto technológie bolo vlastne médium, čo sa používa aj vo farmaceutickej industrii, kde sa dáva normálne sérum z kráv ako komponent. Tam sú všetky tie rastové faktory, tam je aj inzulín, všetko, čo tie buňky potrebujú k rastu. A to reálne bolo treba, cenu tohoto média bolo treba znišiť až 300-násobne, aby toto bola aby táto industria, tento smer bol viabilný, ekonomicky to dávalo zmysel. A to sa nám podarilo, to vlastne tam už nepotrebujeme žiadne rastové faktory, žiadne antibiotika, a nahrazujeme to tým práve rastlinným médiom. Takže odtiaľ prichádzajú aminokyseliny, nejaké tie živiny, nejaké tie vitamíny. Takže máme aj taký lacnejší zdroj, dokonca aj týchto jednotlivých produktov. No, to bola tá najväčšia výzva, povedzme. Vy ste spomenali, že nepoužívate antibiotika. Vieme teda, že vo veľa chovoch, hlavne teda pri hydine sa to stáva, že sa využívajú aj tie antibiotika, aby sa tam nešetrili nejaké choroby. Znamená to pre mňa ako laika, hej, že to mäso je aj zdravšie, ako v niektorých prípadoch vlastne nájdeme v obchode? No, my rozhodne toto kontrolujeme, akoby vlastne napríklad obsah tých aminokyselín. Jedna vec možno, čo je taká zdravšia, je, že na ten pomer toho proteínu tam máme ďaleko menej tuku. Samozrejme sú aj také firmy, čo sa sústredia konkrétne na výrobu tuku. Toto je tiež možnosť, ale v tomto našom konkrétnom produkte je toho tuku menej. Nie sú tam tie antibiotika a vlastne výživovo je to porovnateľné, takže si myslím, že je to minimálne rovnocenné, pokiaľ nie lepšie než nejaké tie, povedzme, chovy s antibiotikami a tak. No. Vy ste spomínali ešte tú rastlinnú zložku. Poviete nám o tom trošku viac? No, tam som len najmä chcel zmieniť to, že vlastne to je jedna možno, ešte ste sa ma pýtala na tie výzvy, tak vlastne výzva je, že veľa tejto technológie pochádza vlastne z tej medicínskej produkcie, ale tá je samozrejme veľmi drahá. Tam sa vyrábajú lieky, nejaké protilátky, ktoré sa predávajú za strašné peniaze oproti tomu, čo by malo byť mäso. Takže my sme museli veľmi zoptimalizovať tieto produkty a napríklad buňkám v týchto farmaceutických produkciách sa dávajú tie živiny z tzv. Chemickej výroby, ktoré vlastne sú tie isté, sú to aminokyseliny a tak ďalej, ale sú veľmi drahé. Takzvané pharma grade. A my tým pádom sme toto nemohli používať, aby sme naozaj dosiahli tej ceny, čo chceme, takže sme sa museli obrátiť k tým vlastne rastlinným produktom. Nebudem presne zmiňovať, ktoré, ale
vlastne my sme schopní, povedzme, napodobniť taký trávicí systém toho žalúdku, ktoré teda naše bunky nemajú a takzvané to pretráviť tieto rastlinné proteíny, ktoré potom vlastne tým buňkám dodávame vo forme už predpripravenej, kde sú schopní oni to vstrebať veľmi ľahko a umožňuje im to ďaleko lepší rast. Ako to potom vyzerá v tom laboratóriu, že vy tam len niečo pridáte a proste to mäso tam niekde stojí a rastie, alebo sa tam s ním deje ešte niečo ďalšie v tom procese? No, tak tam je samozrejme vlastne, tam sú rôzne škály. Tie laborky vlastne v tom vývoji začínajú na veľmi malom meritku, kde vlastne máme, povedzme, malé fľašky, malé nádoby, kde sme schopní testovať tie podmienky. A keď už dosiahneme nejakého optima, tak toto potom presúvame do tej väčšej škály a to už zase potom, povedzme, vyžaduje aj iných ľudí s inou expertízou, lebo ono sa to nechová presne takisto. Tam je tá vlastne, neviem, keď máme, povedzme, pol litra veľkú fľašu a potom tých 10 litrov, tak tá vlastne tá difúzia tých plynov, ten tlak je tam iný, tie buňky sú senzitívne na to, je s nima, treba s nimi šetrne ovládať, takže my to musíme vždycky adaptovať aj tomu objemu. No a to je jedna z tých takých ďalších víziev, lebo by toto bolo vlastne ekonomické, tak sa to musí kultivovať, povedzme, aj v 10 kubíkových nádobách a tak, v takej obrovskej škále. Takže každý ten krok vyžaduje trošku inú laborku, inú expertízu a my to máme pokryté. Ja sa vás pýtam ešte v tomto smere poslednú otázku. Aké predpokladáte typy výrobkov, že by sa mohli objaviť na trhu ako prvé? Vy ste spomínal, že máte tam už nejaké mäsové guličky, máte tam nejaké paštéty. Áno, tak to som možno zabudol zmeniť. My ako primárne sme business to business firma, takže my chceme predávať technológiu, nie tie jednotlivé výrobky, aj keď aj na to by mohlo dôjsť potenciálne. Ale náš cieľ je naozaj tým iným producentom dodávať tú hmotu, to naše mäso, ktoré oni si potom už môžu spracovať povedzme do tých paštiky, do tých guličiek, do burgerov, ako už len oni budú potrebovať. A to bude aj záležať. To aj ovplyvní potom ten ďalší vývoj. No. Ale zaujíma nás, čo to hovorí spoločnosť, lebo je to nový produkt, samozrejme, a preto aspoň v rámci teda toho mäsa pre zvieratá to aj testujeme. Máme tzv. Try and Share program, kde ľudia si môžu normálne objednať taký balíček tých pamlskov a my im to zadarmo pošleme, ako budeme radi, ak nám pošlú video, že ako na to reagovala mačka, psík, či sa im to páčilo, či im to chutnalo a to je pre nás taký vlastne taká spätná väzba, z ktorej sme schopní určiť, ako na to ľudia, ale aj tí mazliči si reagujú a postupne vlastne zistiť, či ľudia to bude dobre prijímať a možno ktorým ďalším smer máme ísť. A je veľa záujemcov, takto tých domácich miláčikov, že si to objednávajú takýmto spôsobom tie balíčky? Áno, určite, je to veľmi veľký úspech a už sme mali, myslím, stovky ľudí, čo si takto od nás popýtali ten vzorok. Dobre vedieť, ja mám tiež domáceho miláčika. Tak určite sa zaregistrujte. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja mám na vás ešte takú sériu opakujúcich sa otázok, ktoré dávame vlastne každému hosťovi. Takže by som rada poznala váš názor aj v tomto smere. Ako vy osobne vnímate vlastne spojenie ekológie a financií? Aj s ohľadom teda na vašu prácu. No, myslím, že je to taký ťažký balans, bavili sme sa tu vlastne aj o ESG, financiách a tak a myslím, že veľmi záleží, ako sa tieto veci definujú, lebo ja vlastne, toto možno není úplne moja expertíza, ale viem, že možno aj donedávna napríklad taký plyn bol ako v rámci ešte ESG, že ako zdroj energie je to priateľné. A myslím, že naozaj záleží,
ako sa to definuje, ako meriame tie vlastne východiská. Ale myslím si, že je to dobrý krok a myslím si, že viac a viac sa na to ľudia dívajú a možno aj tým, že ľudia už trošku investujú nielen na základe toho, čo im to vyniesie, ale aj hodnotovo. Vlastne možno aj dalo by sa povedať, že ja vlastne ten prechod do kultivovaného mesa bol aj na základe nejakých hodnot. Že je to dobrý smer a tým, že viac ľudí to zaujíma, vlastne podľa mňa je možné aj takto začať zarábať a vlastne zvyšovať aj tie zisky. A to ako pre jednotlivcov, tak aj pre firmy a štáty. A nakoniec ono možno krátkodobo to nebude taká dobrá investícia, povedzme. Obecne teraz, ja hovorím aj to ESG obecne, ale myslím, že dlhodobo to bude kľúčové. Čo vy osobne považujete za takú najväčšiu príležitosť? Či už je to v rámci teda tých zelených investícií všeobecne, alebo nejakej udržateľnej investície? Najväčšiu príležitosť. No, ako ja konkrétne ju vidím v tom kultivovanom mese, to je v tom, čo sa vlastne vyznám, to, čo sledujem. Asi k ostatným teraz smerom by som nemal úplne kompetenciu sa vyjadrovať, áno. Dobre, ďakujem. Predpokladala som túto odpoveď. Je to také logické, keďže teda toto máte na dennom programe takzvané. A ešte poslednú otázku mám. Keby mal človek urobiť jeden malý krok smerom k udržateľným financiám, čo by to podľa vás bolo? No, tak to asi sa treba pozrieť potom na tie jednotlivé kroky, čo vlastne... Ako keby, ja som sa týmto trošku zabýval, takže možno sa treba pozrieť aj tie ETF-ka a tie fondy, čo vlastne podporujú, aká je ich uhlíková stopa. Videl som napríklad, že existuje stránka Fossil Fuel Free Funds, alebo niečo v tom zmysle, kde si môžete pozrieť dopad svojho investovania na aj CO2, aj odlesňovanie, aj ďalšie veci ako a vlastne podpora války a tak ďalej. Takže trošku sa za to začať zaujímať, naozaj sa dívať na tie jednotlivé firmy, ktoré sú v tých fondoch a čo vlastne podporujem. A by nám nešlo len o ten nárast tých percent. Takže aby to nebolo zelené len na papieri, ale aj v skutočnosti. Áno, presne tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor. Mojím hosťom vo Wondercaste dnes bol doktor Milan Mušo, molekulárny biológ zo spoločnosti Benemit. A ja ešte dodám, že na záver, aby sme to nezabudli, tento podcast vznikol vďaka podpore spoločnosti Wonder Interest Trading Ltd. Ďakujeme. Ďakujem pekne.